Takže poďme na to, ako urobíme správy, aby sme mali všetci jednotné. Takže ideme napríklad FRGT, do titulu nedávame nič, tu dáme nadpis FRGT 2009 Imola 06 060, to je úplne jedno. Do ďalšieho riadku si dáme logo, takže dáme nižšie, tu dáme text, ktorý tam budeme chcieť mať. Takže na to nakopírujeme. A potom budeme chcieť obrázok, takže dáme, môžeme dávať enter, to je jedno. Natiahneme si obrázok a môžeme ho tam. Vysvetlím, prečo sme nedali logo hneď. Zarovnanie dole. Toto máme vybavené, obrázok je tam. Teraz chytíme nadpis a dáme odsedenie 4x, 1, 2, 3, 4. Chytíme text, dáme odsedenie 4, 1, 2, 3, 4. A do tejto voľnej medzi, kde nám ostal kurzor naľavo, vložíme logo. Je to jednoduché, teraz nebudem musieť nastavať v logu vertikálnu medzeru, aby sa nám posúvalo, bude furt logo na vrchu a bude to fungovať, to znamená, že vertikálna je 0, horizontálna je 10, ono to vychádza presne na stred, aby to pekne vyzeralo, zarovnanie vľavo. Šup, tak ideme text je tam, kde má byť, spodný obrazok je tam, kde má byť a už máme naformatujeme nadpis, farba oranžová, veľkosť medium, to by sme mali všetci jednotné, veľkosť medium a nadpisy. Žiadne počiarkovanie, nič. Text tam je, keď si niečo zvýrazniť, môžeme zvýrazniť hrubou, bold. A je to hotové. Znamená, že logo tam nemá byť, FRGT je tam, zapíš, hop, pozrieme sa to správe, ako to vyzerá. Presne tak, ako sme to chceli, nadpis, a potom všetko je správne, hotovo.